Produkovateľ želenjavy už dávno odlučili, co i dze budu chovac i toticu sami produkuju presadu, už ju položili do ceplih lejoh i plastenikov. Totico dumaju kupic hotovu presadu, teorijno išće maju kedi rozdumac od koho ju kupja, ali še u praksi može slučiti, že každý produkovatelj svoju presadu už predal na predok. Za taki slučaj, že bi njihto ne ostal bez presadi, u Irigu postoji fabrika za skoro šitski fajti mladih rošlinov za produkciju na otvorenim i zavartim, ceplim i živnim prostore. I ono po čemu se razlikujemo Toto, po čím še rozlikujeme od druhých produkovateľov presady, toto, že my tu u kontrolovaných uslovijoch za znašenja vycahujeme maksimálny potencijal. Po kľučkanju rošliny vynošíme zo komory za kľučkanje do okoliska zo zmešanú vlahu i temperaturu, až i nižšu, jak co by trebalo, že by še adaptovali na reálne uslovija pestovanja. Produkovateľ, ktorý chce kúpiť našu presadu, môže vyberať fajtu, sortu, količestva, čas vyporučovania. Keď nezna točno, co chce, posovitujeme ho. Dávame sovity i o zaštiti, hemijnej, biologijnej, organskej. Chceme buď u kontaktu so produkovateľom pre celú ročnu produkciju. U tej fabriki šitsko, abo skoro šitsko mechanizovane i u možljivosti su cali kamion šleper so 200.000 sadnicami utovariť za 20 minuti i vyplniť žadanja kupcom kolovi poručovanja.